Čaute ľudia, volám sa Spree a vítam vás u môjho let's playa z hry Counter-Strike 1.6 a ideme si nájsť nejaký server a ideme niekoho vyčistiť. Dáme si napríklad tento VIP zdarma. Na tomto serveri sa mi zdá kúpil zbranie od 3. kola ako VIP. Niektorí nemajú poprehadzované na VIP. Ja mám. Mne sa to páči. To čo bolo? Takže 4, 3 B8, 1 takto. A nekúpil som si 9. Nevadí. Takže prvý dole, druhý dole, to má stále 81 HP. Že nice. Dáme si nôž a jaký VIP nôž mám, že fajn. Ale môžem mať aj staré veci, ale mne sa toto páči. Že prečo nie? A vyhrali sme. 9 na 4. Prečo mám zase tieto staré? Aj, sa zlákal. Nič som nevidel, ale skúšal som. Koľko som ubral HP? Čože? To je akési zvláštne. No tak chalani, hýbte sa. Však ti tam behá, ty to nepočuješ. Toto je tiež taký tým. VIP akcia okamžite. Napíš VIP do chatu jen za €65 nebo 50 kaček. Že čože? Ani za boha. Na čo mi to bude? Za to, že budem mať iné oblečenia a tieto zbrane? Fuck. Skúsim napísať tam VIP. Napíš extra VIP. Extra VIP. Extra VIPok. Môžem to chcať. Na čo mi to bude? Jo, konečne môžeme rýchlo nakupovať. Máme tu. Že Red Bull, si všimnite. Že jaká rošamba. Headshot. Keď sa daj, tak sa daj. To už je na mňa moc, to je na mňa moc. Že troch? Ty vole, to čo tu je? Aj tu je lomba. Neviem, čo mám prvé alebo druhé, keď musím mieriť iba na hlavičku. Nevadí. Nevadí. B8, 4, nie. 5. B8, 5. Či? Ale ja už neviem. Dávno som to veru nehral. Nevadí. A už je tam môj, poďke. A zas, ja už nepôjdem do takýchto akcií. Ja budem hrať s kľudom a s mierou.
Čo má za zbraň? Šmitku. Však preto, lebo kempia ich to asi zabíja, nie? Nepochopím to. Cítim to v kostiach, že niekto ma teraz zabije. Ale mne je to jedno. Ba nie, to je fakt. No tak tento let's play bude taký kratší, tak ja sa s vami lúčim. Čaute a bol by som rád, ak by ste mi dali odber, like alebo koment, mňa všetko poteší, tak čaute.